Prvé ručanie som zaznamenal posledný augustový týždeň. Avšak prvé 2 týždne to bolo viac o hľadaní, o behaní, o neúspechu, alebo o mladších jeleňoch. Alebo viac o medveďoch ako jeleňoch. Jeleniu ruju som chcel hlavne natočiť v blízkosti svojho okolia, nakoľko som nechcel stráviť moc času za volantom. Avšak toto ráno síce bolo dosť hmlisto, ale podarilo sa mi prvých jeleňov natočiť. Rozhodol som sa vybehnúť na Liptov na jeden deň a večer, keď sme čakali na jelene, tak nám za 1,5 hodiny prišli asi 4 medvede a tam to všetko je zhaslo. Plávam si po tejto huštine a dívam sa. Od medveďa rozbité, sú tam mravce, takže to je jasné. A viditeľnosť je asi takáto. Pred chvíľkou som asi v živote som nemal tak na blízko jalovičky ako tuto. A tak dýchali, ja som si fakt myslel, že sú to prasté, alebo je tu niekde medveď leží, pretože tu nie je absolútne vidno, jaká zver ide, tá tráva je strašne vysoká a idem sa skúsiť ešte dostať trošku vyššie a skúsiť uvidieť, či nejaké jelene neprídu. A jeden bol dole, ale išiel niekam do ryti a neviem kam. Zašiel som opäť do Malej Fatry a hneď pri ceste som mal hovno, medvedie za hovnom, za hovnom. No a prišiel som po hrebene
takéto krásne miesto. A hneď som tu mal medveďa, čo sa mi podarilo na telefóne. Ale není tu kde usadiť, aj tak za hodinu už bude zapadať slnko, takže tá aktivita bude veľmi rýchla, tak som si vybral stĺp. Na jednom mieste, kde sú pekné jelene, ale zároveň je tu aj dosť prasat a dosť medveďov. A akurát len tam za mňou počujem nejaké praskanie. Takže a máme ešte kus k autu, takže z diaľky som videl minulý týždeň tu výsť nejakého jelenia akurát po západe. A to bolo týždeň dozadu, takže si myslím, že aj ruja ešte už teraz by mala byť ešte väčšia. Takže očakávam, že nejaký jeleň mi príde prv, a ak nie, tak pôjdem dole. A stavím sa, že cestou dole určite natrafím na ďalšie dobrodružstva. Už aj o tom je celé to. Čakám tu asi už hodinu a asi jediné, čo tu vadí, je práve ten vietor, ale ja si myslím, že počasie je akurát. A keď je vietor, je veľa aj cítiť pach. No a tá zver asi je len v huštinách a tam leží. Len tam rovno za mňou ručia nejaké jelene, ale to je asi celé. Máme tu polovicu septembra a ako keby zo dňa na noc začalo úplne všetko ožívať.
September bol pomerne extrémne teplý, niekoľko dní bolo aj 25 stupňov a nič sa mi nepodarilo. Avšak prišli pár dní, kedy sa ochladilo, prišiel dážď a bola to už taká rozlúčka ruje. Žiaľ, až na konci ruje sa nám rapidne ochladilo. Ja som nakoniec prišiel aj na Liptov. Doslova som mrzol včera. A ukázal sa taký žebráčik. Toplná klasika na konci ruje. Keď sa starí vracajú hore, tak títo mladí sa ukážu. Akorát šlapem na niekde po drebene v inverzii. Tam taká vyhliadka na Krivaň. Keby by sa to odokrylo, bol by to luxus. Také šťastia mať nebudem. Ešte ma čaká 3 hodiny alebo 2 hodiny hore. Takého jelenia tam nájsť by nebolo tiež zle. No než ako to zvládnem. Koľko mi asi môže chýbať? 50 metrov, 100? Aby som mal krásne viditeľný Krivaň. Asi hej. Ale ešte si chvíľku počkám. Lebo som doslova nad. Jo, kokos. Štyri hodiny som sa sem drbal. Ty kokos, ja si konečne do aspoň 5, aspoň 4 či koľko, 5 hodín tu spolu sedieť, našiel som trus. Ale ty kokos, to je zaperak. Ale za tú nádheru to stojí. A dúfam, že sa čo si podarí. Hej, podarí. Samozrejme, ako väčšinou nič. Máme tu záver videa a ďakujem za pozretie a snad sa vidíme zas na budúce.